Minule som cestoval vlakom, oproti sedel chlapík a ten sa pochválil. Mám diplom za najkrajšiu kravu. To je toho. A ja mám doma kravu. A tiež má diplom. Nie, ja mám diplom za najkrajšiu kravu. O čom to hovorí? Čo je opitý? No, pekná krava môže byť hocikto. Napríklad svokra, šéfka v práci, určite exekutorka a celé stádo kráv je v politike. Pekná krava môže byť naozaj hocikto. Viete čo? Ja sa radšej pozriem, kto tu je. Všetko v poriadku. Niekto z parlamentu. Až potom mi to došlo. Veď to je ozajstná krava. Teda zviera. Takže on má doma kravu, najkrajšiu na Slovensku, ale nie v kuchyni, ale vonku v maštali. Tá krava sa volá Zlatokopka. Kto vie prečo? Vraj je to obľúbené ženské meno. Pýtal som sa na jej budúcnosť. Či neskončí na regáli v Tesku. Nie, pôjde do Bruselu. Ďalšie kolo súťaže je v Bruseli. A kravy hodnotia podľa postavy, chôdze a koľko múch zabijú švihnutím chvosta. Nezáleží na tom, či je krava pod pazuchami vyholená alebo nevyholená. Neviete náhodou, či kravy pod pazuchami zarastajú? Ja to neviem, pretože som nevidel kravu mávať. Mladý pán, neviete náhodou, ako to je? Viete, kto je to hovedodoktor? To je ľudový výraz pre veterinára. A mladý pán, nie ste náhodou ten... No, práve čo som spomínal.